Po roku sa v priestoroch Žrebčína Kopčany uskutočnil už 7. ročník tradičnej hubertovej jazdy, ktorú pripravilo Jazdecké a agroturistické centrum Kopčany v spolupráci s mestom Holíč a obcou Kopčany. Na úvod privítal všetkých zúčastnených predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš spoločne s primátorom Zdenkom Čambalom. V duchu tradícií potom predseda Jazdeckého a agroturistického centra Kopčany Stanislav Matulík prečítal jazdcom regule súťaže. Celá jazdecká skupina na čele s mástrom sa následne presunula na cestu po okolitej prírode do Holíčského zámku. Jazdci na koňoch cválali na trase pri rieke Morave, zatiaľ čo koče sa presúvali od kostola svätej Margity po starej ceste. Po dojazde do areálu zámockých vodných valov čakali na jazdcov dve súťaže v ulovení a nájdení líščieho chvosta. Ukoristiť chvost povesený na lane sa podarilo Marcelovi Mihálikovi z Radošoviec. Mihálik, tak posledne, alebo predposledne, gratulujeme. Pri hľadaní dôkladne ukrytej trofeje bol úspešný Jaroslav Orgoník zo Sobotišťa, ktorý cenu prenechal svojmu malému synovi. Víťazom prišli gratulovať spolu s predsedom Trnavského samosprávneho kraja a primátorom Holíča aj starosta Kopčian Dušan Dubecký. Na rozlúčku s jazdeckou sezónou si za pomerne teplého jeseného počasia našli cestu stovky návštevníkov. Organizátori dúfajú, že podobne úspešná bude hubertová jazda aj na budúci rok.